a dneska sa pozrieme, čo by mala obsahovať nová sezóna, ktorá vyjde približne za. Takže ideme sa na to spoločne pozrieť, až sa vám bude táto moja teória páčiť. Dajte like, odber a môžeme ísť na to. Chapter 5 sezóna 3 by mala podľa predpokladov znázorňovať apokalypsu, ktorej sa podľa všetkého budú diať rôzne katastrofy, vybuchovať sopky, tu máme návrh skinov, ktoré v ďalšej sezóne budeme očakávať. Môžeme očakávať, máme tu takýto granát, čo to je granátový ananás, veľmi zaujímavé. Potom jahodu, čo máte všetci s tým? Jedlo. A potom namakaného cibuláka, ktorý má nitro na bruchu. Môžeme čakať aj spolupráce s Fall Guys, niečo a Pirátov z Karibiku. Možno pridajú aj skiny z Pirátov, od Pirátov z Karibiku, je to veľmi pravdepodobné. A taktiež bude Piráti z Karibiku mini Battle Pass v ďalšej sezóne. Tuto nám oficiálne Fortnite nahodil obrázok na ďalšiu sezónu. Môžeme tu vidieť nejaké rozbité auta, nejakú základňu. Možno budeme musieť prežívať nejaké apokalypsy. Tam je spray lamy. Nice. Takže pozrieme sa na ďalší screen. Je dosť pravdepodobné, že sa nám vrátia tieto buchačky, ktoré sme mali kedysi. Sú to dosť pravdepodobné zbraje, ktoré sa nám možno aj vrátia, pretože Hunter je dosť. Budeme mať aj Star Wars Lego spoluprácu, kde nám pridajú túto potvoru a ďalej bude Star Wars aj v Fortnite Lego, Fortnite Rocket Racing a Fortnite Festival. Môžeme čakať, že v danej apokalypse nám pribudnú aj nejaké nové miesta na mape, ktoré budú spojené s apokalypsou. Ako tu, podľa mňa to bude tuto, kde je Hades a Cerberus pri rieke Styx. A ďalej nám do Lego Fortniteu pridajú Klomba, takže kto mal rád Klomba, máte sa na čo tešiť. A pridajú starý vlak z nejakých púští, takže náš moderný vláček bye bye, ideme na nový vlak. Až sa vám tieto informácie páčili, určite nezabudnite dať like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.